Takže čaute ľudia, ja som si dneska pripravil pre vás video z Powa na počítači, ktorého vlastne môžete hrať úplne jak na mobile, alebo na tabletoch, alebo rôzne, a určite vám dám aj do popisku videa, kde to stiahnete do počítača. Takže ukážeme si proste niečo o ňom. Už som mu jedlo dával, už asi nechce. Energiu už aj nepotrebujeme. Ale inak môžeme sa zahrať, ale tuto, čo máte, sa vám to nedá, lebo nedá sa to vôbec ovládať. Ani žiadnymi tlačítkami sa to proste nedá ovládať na počítači. Takže, ale loptu, úplne všetko ostatné môžete. S loptou môžete ísť do shopu. Do shopu môžete mu kúpiť. Vlastne idete dole myškou a tu si môžeme napríklad kúpiť tento elixír za 6. Kúpime si jedlo. Kúpime mu čo viem, ovocie napríklad. Kúpime mu nejaký nemôžeme. Tak mu kúpime 5 stačí. OK. Už viac nechce? No, nevadí. Takže, ups. OK. Takže toto mod nefunguje tiež. Takže musíte ísť potom cez shop. Ešte čo by sme si tu také ukázali. Lampa funguje, normálne spánok spí. Ale jak by som hovoril, kde to bolo? Skyjump nefunguje, nedá sa to proste vôbec ovládať. Môžete skúšať čo, ale nejde, a keby vám to išlo, tak to by ste mi aj mohli napísať do komentov, že ako. Lebo ja už som to skúšal, ale vôbec mi to nejde. Nechce, tak ja neviem, čo by sme si ešte také ukázali. Ok, takže dám ho vyspať a toto by už aj skončilo, takéto menšie video o Powovi, takže čau a uvidíme sa u ďalších videách.